stred týždňa priniesol dlho očakávaný šláger Molligy v podobe dohrávaného súboja 15. kola medzi dvoma vedúcimi celkami tabulky Juventou Michalovce a Mostom. A tomuto zápasu nechýbalo nič, vrátane triumfu slovenského majstra 26-23, napínavých momentov, krásnych gólov aj zákrokov brankárok. Záver vyrovnaného prvého polčasu zvládli lepšie zverenky Jana Beňadika, ktoré odchádzali do šatní s vedením 15-11. Českému majstrovi ale polčasová prestávka prospela a úvod druhého dejstva zvládol lepšie. Juventa sa dostala opäť do vedenia v 42. minúte po presnej strele Bajčiovej na 21-20. O osude duelu rozhodla záverečná 10-minútovka, počas ktorej najprv Andrisková naklonila misky váh na stranu Mostu, čo bol čas na tretí timeout domácich, po ktorom Michalovčanky zabrali, dostali sa do vedenia 24-22 a už žiadny zvrat nedopustili. Po víťazstve v Moste tak dokázali tradičného rivala poraziť aj doma a v tabulke sa usadiť späť na čelo, a to majú ešte zápas k dobru. Najlepšími strelkyňami Juventy bola 6-gólová Nikoleta Trunková. O gól menej mali na konte Mariana Rebičová s Adrianou Holejovou. V drese Mostu sa 8 presnými zásahmi blísla Iveta Korešová. Michalovce triumfom preťali Mostu 20-zápasovú víťaznú šnúru, ktorú ťahal od domácej prehry práve so slovenským majstrom. Ďalší zaujímavý súboj sa črtal na palubovke 4. Kinžvartu, ktorý hostil 3. Dunajskú stredu. Žiaľ, slovenský vicemajster sa v závere odvetnej časti trápi, keď nestačil v uplynulých kolách na Olomouc, Most aj Písek. V Zlíne iba remizoval a zverenky Viktora Debreho nebodovali ani na palubovke Kinžvartu, kde v rámci dohrávky 14. kola prehrali 25-37. Nováčik vstúpil do zápasu svižne, od začiatku viedol a na palubovke dominoval. A hoci v 22. minúte priblížila Šáriová hostky na 4 góly, do šatni odchádzal Dac so 7-gólovým mankom. Po zmene strán Kinžvart spustil 5-gólovú kanonádu, po ktorej nasledoval oddychový čas, ale ani ten nepomohol. V 45. minúte Reka Bízik znížila na 6 gólov, no domáce mali priebeh pod kontrolou. Definitíva prišla v 50. minúte po 6-gólovej sérii Kinžvartu, z ktorej sa už Dunajsko-Strečanky nespamätali a utrpeli 3. prehru v rade. Pred 4. Kinžvartom tak majú náskok už len 3 body. Dac potiahli 7-gólové Reka Bízik a Barbara Šári, Kinžvart zase slovenská reprezentantka v jeho službách Anna Mária Patrnčiaková, autorka 12 presných zásahov. Aj ďalší československý súboj sľuboval napätie a vyrovnaný priebeh. 8. šala cestovala v rámci dohrávky 18. kola do Ostravy na palubovku 10. Poruby. Zatiaľ čo Poruba vyhrala 4 z posledných 5 duelov, šala prehrala 3 z 5, ale s Juventou, Mostom a Kinžvartom. Zverenky Petra Pčolu nezačali najlepšie, po chybách a rozháranom úvode prehrávali v 11. minúte 1-6. V priebehu nasledujúcich 7 minút však zabrali a vyrovnali stav na 7-7. Do šatní dokonca odchádzali s najtesnejším vedením po presnom zásahu Štípovej. V 36. minúte odštartovala Šala 4-gólovú šnúru, po ktorej viedla 19-15. 9 minút pred koncom dotiahli domáce na 3 góly. 4 minúty pred klaxónom dokonca na 2. Šala ale ustála náročný záver zápasu a po jasnom triumfe v prvom vzájomnom dueli vyhrala nad Porubou aj v odvete 28-26 a udržala si 8. priečku v tabuľke. Najlepšou strelkyňou celého duelu bola 8-gólová Eliška Desortová. Šalu potiahla autorka 5 presných zásahov Katarína Počíková. V poslednom stredajšom zápase hostila Stupava 6. Olomouc a zlepšenou hrou po zimnej prestávke robila superkám, s ktorými prehrala v prvom vzájomnom meraní síl vysoko 9-38, vrásky na čele. Dokonca zverenky Roberta Popluhára viedli 8-7. V závere polčasu však Olomouc zlepšil obranu a úvodnú 30-minútovku vyhral 10-8. Po zmene strán už favorit na stupavskej palubovke dominoval a nováčikovi dovolilo streliť iba 7 gólov. Po víťazstve 27-15 získal povinné 2 body a udržal si 6. priečku v tabuľke, ktorá ho priblížila k vytúženému play-off. V drese Stupavy sa strelecky darilo autorke 5 premenených sedmičiek Adele Horvátovej, 4 góly pridala Pavlína Bahorecová, 2 Nina Palušová. Olomoučanky potiahla 6-gólová Klára Sovová.